Samozrejme pokračujú ďalej až ku kostolu. Až ku kostolu. Tu je kostol a tu sme ho Kirche. Okay. Áno, a tu sme preskúmali ten múr pri Farskej sípke. Tam teraz bývajú hrubí, tuto. No, takže pri nich sme tam preskúmali ten múr. A štvrtá stavebná etapa bolo, že rezignovali na celú tú plochu toho tábora, ale v rohu si postavili pevnosť, túto pevnosť, že využili tento múr, roh, áno, tieto múry tej tretej stavebnej a dostávali sem túto stranu a túto stranu, to je tento múr a tam ten múr. Áno, takže toto je vnútro. Tá šotka. Takže toto je vnútro. Tuto bývali, áno. Toto je atrium, toto bolo otvorené, tu je studňa. To je jak ten bratislavský hrad. V podstate, áno. Áno, však stredovek prebral skoro všetko z Ríma. Takže teda toto je tá obytná plocha a tá stavba mala 3 poschodia. Takže to si predstavte, tuto sa cvičil malý hrad. Pevnosť. A to je štvrtá stavebná etapa. Foarte perfectă așa, Kann man das rekonstruieren? Chystáme sa. Rekonstruieren. Fantastisch. Chystáme sa. Aj model a aj 3D. Ja, weil in Carnuntum, die haben ein Haus, ein Römerhaus rekonstruiert. Áno. Fantastisch. Die kochen, backen, alles machen dort. Leben je veľmi dobré. Áno. OK. Dobre, takže môžete sa prípadne rozbehnúť tieto malé múriky. Das ist Blumen.